Dnes nás čaká zápas proti Michalovciam. Aký je to super a aký zápas očakávaš? Tak určite nás nebude čakať nič jednoduché. Super bude určite vychádzať z kompaktnej obrany do rýchlych protiútokov a určite sa bude snažiť využiť priestor za našu obranu, ale my sa potrebujeme sústrediť hlavne na seba a potrebujeme podať odlišný výkon, ako tomu bolo v stredajšom pohľadnom zápase a hlavne zachytiť úvod stretnutia a vyvarovať sa individuálnych chyb. V tejto sezóne sa nám nad Michalovcami ešte vyhrať nepodarilo. Čom je tento súper nepríjemný? Tak hlavne v domácom prostredí je silný, kde ho ženú fanúškovia, je agresívny a je to bojovné, behavé mužstvo, čiže toto v tých domácich zápasoch využilo, ale dúfam, že nás teraz čaká séria domácich zápasov až na jeden, keď ideme do Zlatých Moraviec a potrebujeme začať vyťaziť a to hneď v prvom stretnutí a s Michalovcami a potrebujeme sa sústrediť hlavne na tento zápas a odozdať maximum v tomto zápase. Ako si už povedal, väčšinu zápasov odohráme doma, vonku sa predstavíme iba v Moravciach. Ako kabína vníma tento fakt? Tak určite to bude zložité z pohľadu toho, že budú tie očakávania vysoké, že budeme musieť zvládnuť všetky zápasy, ale nám nemôže utekať koncentrácia. Na tie zápasy my sa potrebujeme sústrediť najbližšie a ten je v nedeľu s Michalovcami a potrebujeme ten zvládnuť a od toho sa odraziť a ísť od zápasu k zápasu a urobiť maximum preto, aby sa nám podarilo vyhrať všetky zápasy a uvidíme, kam nás to vystrelí. Tešíme sa na fanško, pretože sme dlho nehrali doma, či už to bolo ku konci jesennej časti a taktiež teraz sme hrali 2 kola vonku, čiže tešíme sa na fanúšikov, tešíme sa na ich podporu, dúfam, že nás prídu pozbudiť a budeme sa im snažiť odďačiť maximálnym výkonom a 3 bodmi, aby víťazstvo ostalo doma.